Nazdar. Ahoj. Toto trepal, toto. Čo to je? Veď to je vianočný stromček, len ho treba ozdobiť. Nejaký vianočný stromček tu nebude. Ani nejaké gule, bombule, cencule a uvidím jednu salónku, tam máte porici takoj tu. Miky, ty čo máš za problém? Mám problém. Vianočný stromček k Vianociam prosto patrí. Takisto ako živý Betlehem. Živý Betlehem? Ako, o čím toto tu? Co toto tu má byť? O čím točíš? Nože, keď urobíme živý Betlehem, tak ty by si prišiel ako tri krále, lebo si tiež prišiel z východu, no. Či? Ja nebudem, nič nebudem. Pozri, Miky, nechceš byť tri krále? Tu vymeň so mnou osla. Budeš za sol. Ja nič nebudem. Daj to, hej, veríte, ty varím tu koniec, hej? Koniec, nejaké Vianoce. Nie, Vianoce. A tu, keď si budete slúchať, vás postrieľam, tak tu vás postrieľam. Tak vás postrieľam, jak vzdochy, tu čujete, vás postrieľam. Kedy sa chodí do roboty? Čo si to dovoluješ hriť? Pozri sa, koľko je hodín, to sa nemyslíš vážne. Tu máš, Úrka, ber to a schovaj. Miky Hric, ale bleskom, padam, to vyšte to mne, padam, skoro som sa dosil. Poďme! Ale no tak, Miky, upokoj sa! Čo to je? Miky, žiadam od teba okamžité vysvetlenie! Maroš, ja mám problém! No ak sa ten problém týka alkoholu, tak to všetci veľmi dobre vieme. Nemarošku, nie, šéfe. Nemarošku, ja mám psychický problém. Maroš, znáš ty, co to je? Fopa zo Vianoc? Nie, snaď. Fóbia z Vianoc. I tak existuje. Toto nemám. Ale hej, toto fopa. Ja to tú fopu mám, jak vidím. Po tých ľudoch pred Vianocami, či... Pána, jak chodza s tými darčekami, hej, vyskerené, vysmiaté, veselé, aj spívajú to tie písničky vianočné, aby takého takoj doraz obrala. No tak upokoj sa, to si ešte nepočul Rúženku spievať. Ale snáď kvôli tomu nevyťahnem zbraň na svojho kolega.